Vítajte v prvej epizóde podcastovej série Money Drive, ktorú vám prináša Porsche, vďaka ktorému sa môžeme voziť v takýchto krásnych autách. Dneska jazdím v Porsche Cayenne S a musím vám povedať, že je to veľmi príjemné vozenie. Ale okrem iného vám túto podcastovú sériu prináša aj prvá nezávislá finančná konferencia na Slovensku, ktorá sa volá Manifest. Bude 29. oktobra na Národnom futbalovom štadióne v Bratislave a budem tam ja. A bude tam ešte kopec ďalších finančných expertov, ktorí teda majú čo odovzdávať a to je v podstate aj zmyslom toho, prečo budeme robiť tieto Money Drives. Money Drives, keď si to preložíte, tak je to v podstate prevoz peňazí, alebo teda vozenie peňazí. Nebudeme voziť fyzické peniaze, ale budeme voziť ľudí, ktorí budú vystupovať na manifeste, budú tam mať prednášky, workshopy, panelové diskusie a budú teda súčasťou tej konferencie a sú to odborníci, ktorí majú čo odovzdať a Money Drive je to preto, lebo jednoducho tí ľudia nesú informácie a odbornosť, ktorú budú odovzdávať hodnú peňazí. To znamená, že keď si chcete napríklad zlepšiť vašu odbornosť, chcete sa niekam posunúť v rámci finančného sektora, chcete možno napredovať vo finančnom sektore, v ktorom už ste, alebo vás zaujíma možno aj kariéra vo financiách, tak určite si nenechajte túto udalosť uísť. Takže 29. oktobra na Národnom futbalovom štadióne, na Slovane, v Bratislave. No a túto prvú epizódu v podstate robím úplne sám, keďže ja som tiež súčasťou a budem mať aj vlastnú prednášku na manifeste, tak urobím dneska rozhovor sám so sebou, lebo prečo nie, niekedy treba mať aj taký monológ. A mojou témou na manifeste bude finfluencerstvo. Ja sa venujem tomu už nejakú tú dobu v rámci sociálnych sietí, pretože sociálne možno ma niektorí poznáte, furt niečo s peniazmi, je môj profil na Instagrame, na TikToku som primárne aktívny. A v podstate mojou úlohou alebo takým poslaním na tých sociálnych sieťach je opravovať finančný sektor. Keďže už som nejaký ten piatok vo financiách, vo finančnom sektore, tak je pre mňa veľmi dôležité, aby sa dokázalo rozlišovať medzi odborníkom a podvodníkom, pretože financie a finančný sektor je veľmi zaujímavá oblasť a samozrejme aj veľmi lukratívna, pokiaľ je niekto šikovný, tak si vie veľmi dobre zarobiť a vie sa aj niekam vypracovať a samozrejme je to veľmi jednoduchá cesta pre podvodníkov, ako sa dostať k peniazom cudzích ľudí. A keďže sociálne siete sú takou ornou pôdou a je to veľmi dobrý priestor na kvalitný marketing, tak za tým marketingom môže byť aj absolútne nič, preto treba opravovať takéto veci a dávať na správnu mieru, že čo je podvodník a čo nie je podvodník, kde tá odbornosť je. V prvom rade väčšinou títo podvodníci ukazujú hlavne svoje majetky a snažia sa odpútať pozornosť od akékoľvek kvality alebo odbornosti v rámci financií a len ukazujú, že pokiaľ budete sledovať mňa, tak budete mať toto všetko, čo mám tu okolo seba a nepozeráme sa vlastne na detaily. Hlavne sa to týka väčšinou práve investovania a investovanie je tá moja parketa, tá moja téma a jednoducho ponúkajú sa neprimerane vysoké výnosy a keďže na Slovensku je celkom nízka finančná gramotnosť, ktorú musíme jednoducho posúvať stále smerom nahor a to je v podstate aj poslaním celého finančného sektora, to je jedno z akej spoločnosti človek je, tak potrebujeme ľudí hlavne edukovať, aby možno mysleli lepšie, kriticky a vedeli rozlišovať tieto veci a vedeli sa pýtať tie správne otázky, keď dostanú nejakú úžasnú príležitosť investovať. A to je v podstate to hlavné. No a keďže na sociálnych sieťach je veľmi veľa toho a jednoducho pribúda toho každý jeden deň, fakt nejaká nová investičná možnosť, ako sa stať milionárom za jeden deň, alebo ako si zhodnotiť brutálnym spôsobom peniaze, samozrejme bez práce, bez vzdelania, bez čohokoľvek, proste stačí si len otvoriť účet a zainvestovať a regulátor nestíha, pretože musí jednoducho dodržiavať nejaké postupy konkrétne a nie je to taký jednoduchý proces, tak ostalo to už iba na nás, ktorí sú v tom finančnom sektore a pohybujú sa v ňom, sú na regulovanom trhu, vzdelávajú sa, robia si rôzne certifikáty, jednoducho a robia všetko preto, aby boli vážne odborníkmi. A v podstate to je ten hlavný rozdiel. Odborník môže ukázať, čo má za sebou, môže ukázať to vzdelanie, a tomu sa budem venovať. Budem sa venovať aj tomu, ako sa ľudia správajú pri tých finančných rozhodnutiach, pretože napriek tomu, že sa veľmi často snažíme byť možno racionálni alebo si premyslieť nejaké veci, keď dostaneme nejakú možnosť, tak väčšinou to dopadne tak, že tá emócia dominuje a tá chamtivosť samozrejme, lebo chceme samozrejme rýchlo zarobiť, chceme 1000% za veľmi krátku dobu bez práce a bez energie, tak jednoducho toto bude mojou témou.
Na to sa môžete tešiť, lebo fakt si ju spracujem tak, aby jednak bola prínosná, aby si každý z nej zobral niečo do života a urobím to tak samozrejme, aby to nebolo iba pre odborníkov, ale aby to bolo aj pre širokú verejnosť. Takže pokiaľ počúvate tento podcast a nie ste možno vo finančnom sektore, ale zaujímajú vás financie a chcete sa v nich viacej vzdelávať, aby ste si možno vlastné peniaze a vlastné hospodárenie dali na trošku inú úroveň a zlepšili si to a posunuli sa tiež niekam finančne, tak zúčastnite sa tejto konferencie, pretože lístky sú, myslím, že cenovo veľmi dostupné a bude tam hlavne zmeska celého trhu, pretože je to nezávislá konferencia, nepatrí to pod žiadnu konkrétnu značku, samozrejme bude tam zastúpenie rôznych finančných inštitúcií, bude tam veľtrh inštitúcií, ktorí budú mať samozrejme aj svoje produktové portfólia jednotlivé, ale nebude tam na žiadnej prednáške a žiadnej panelovej diskusii, proste len promo toho, že čo si môžete od koho kúpiť. Budeme sa tam rozprávať o vážnych témach, ktoré máme spoločné, aby sme vážne posunuli ten finančný sektor na úplne nový level. Čiže to je veľmi dôležité a budem veľmi rád, keď sa tam uvidíme spolu a v nasledujúcich epizódach budete teda vidieť mňa, moje meno je František Michalovich by the way, budete vidieť mňa s hostiami, prednášajúcimi, alebo teda ľuďmi, ktorí majú workshopy, alebo sú súčasťou panelových diskusí a budeme sa rozprávať aj o ich kariére, aj o ich živote, ako sa vlastne dostali do finančného sektora, pretože veľa ľudí si myslí, že človek musí mať ekonomické vzdelanie a musí mať v rodine bankárov a podobné veci, aby sa dostal do takéhoto sektora, ale každý má nejakú svoju story, nejaký svoj príbeh a vie to byť rôznorodé. Čiže porozprávame sa aj o tom, ako sa dostať do finančného sektora. Jednoducho, nebude to nuda. Takže v nasledujúcich epizódach stay tuned, počúvajte a vidíme sa fyzicky, osobne na Manifeste 29. oktobra a inak sa vidíme tu v podcastoch, ktoré teda budete mať na všetkých podcastových platformách, na YouTube a bude to samozrejme zverejňované aj na Instagrame a všetko bude natáčané z rôznych modelov Porsche, pretože tieto epizódy vám prináša Porsche.